Oče náš, ktorý si na nebesiach. Počúvam. Neprerušuj ma. Modlím sa. Čo sa mi snad zdá. Ale ty si ma oslovila. Oslovila? Teba? Nikoho som neoslovila. Keď sa modlím. Oče náš, ktorý si na nebesiach. Vidíš? A už znovu si to spravila. Čo som zase spravila? No oslovila ma. Povedala si, Oče náš, ktorý si v nebesiach. Tu som. O čo ti ide? Ale ja som tým fakt nič nemyslela. Ja som si odriekala len svoju každodennú modlitbu. Veď vieš, čo tým myslím? Každý deň sa modlím, Oče náš. V poriadku teda, pokračuj. Posväť sa meno tvoje. Počkaj, čo ty myslíš? Čím? No tým, že posväť sa meno tvoje. To je jasné. To znamená... O môj Bože. Čo to znamená? A čo ja viem, čo to znamená? To je proste súčasť modlitby. Ale mimochodom... Čo to znamená? Znamená to, že moje meno má byť uctené, má byť vážené, má byť vyvýšené, má byť oddelené iné ako ostatné mena. To dáva zmysel. Nikdy som nad tým takto nerozmýšľala. Príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Myslíš to vážne? Samozrejme. Prečo nie? A čo s tým spravíš? Spravíš? Ja? Predpokladám, že nič. Ale je fakt, že ty by si mohol tu dole na zemi tie veci mať troška viac pod kontrolou. Aspoň tak, ako ich máš hore. Mám teba pod kontrolou? No, som kresťanka a dokonca vedúca mládeže. No a to som sa ťa nepýtal. A ako je to napríklad s tými tvojimi zlými náladami? Vieš o tom, že v tej oblasti máš naozaj problém? No čo do mňa rýpeš? Vieš, dobre, že nemám problém so zlými náladami. A okrem toho, som rovnako dobrá ako ostatní tí pokrytci v našom zbore. No prepáč, ale ja som si myslel, že sa modlíš, aby sa stala moja vôľa. Ak sa to má stať, tak to bude musieť asi začať tými, ktorí sa za to modlia. Ty si jedna z nich. Okej. Ja viem, že mám s tým trocha problém, ale keď nad tým tak rozmýšľam, teraz ma napadli aj ďalšie veci. Aj mňa. Nikdy som nad tým toľko nerozmýšľala. Ale... Možno by som naozaj rada vedela, ako byť naozaj slobodná. Super! No zdá sa mi, že teraz už to niekam smeruje. Vieš čo, tak budeme na tom spolupracovať, ty a ja, dobre? Iste prídu aj víťazstvo. Som naozaj na teba hrdý. Počuj, pane, nemyslíš, že to už ťaháme príliš dlho? Modlím sa o mnoho dlhšie ako zvyčajne. Chlieb náš každodenný daj nám dnes. Počuj, tu čas o chlebe, tu by sa radšej mala vynechať. Nemáš náhodou nadváhu? Tak to už je dosť. Okej. Ja viem, že mám trocha problémy v tejto oblasti. Pozri, ja ti nechcem pripomínať tvoje chyby, ale modlitba je nebezpečná vec.
Možno ťa dokonca privedie ku zmene. Celý čas sa ti to nejako snažím vysvetliť. Ty si ma oslovila a ja som tu. Už sa to proste nedá zastaviť. Vieš čo, pokračuj v modlitbe. Zaujíma ma tá ďalšia časť tvojej modlitby. Tak pokračuj. Bojím sa. A čoho sa bojíš? Viem, že to povieš. Povieš čo? Skús, uvidíš. A odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim viníkom. Počuj, ako je to s tou Magdou? No vidíš, ja som vedela, že mi to pripomenieš. Ale veď tá stará buchta ma oklamala a ešte ma obrala aj o nejaké peniaze. Prisahám, že si to s ňou vyrovnám. Počkaj, ale tvoja modlitba, veď si sa práve za niečo modlila. Nemyslela som to vážne. Tak aspoň si úprimná. Ale to asi nemusí byť nejaká veľká zábava nosiť všetku tú horkosť so sebou, že? To teda nie. Ale už sa teším, keď si to snovu vyrovnám. Vtedy sa budem cítiť o mnoho lepšie. Už mám pripravený celý plán, jak tú starú Magdu dostanem. Ešte myslím si, že sa nebudeš cítiť lepšie. Bude to asi ešte horšie. Lebo pomsta nie je až taká sladká. Zamysli sa nad tým, aká si naozaj nešťastná. Vieš čo, ale ja to môžem zmeniť. Ak chceš. Naozaj? A ako? Odpusť Magde. Potom ti aj ja odpustím. Potom tá nenávisť a hriech bude len Magdin problém a nie tvoj. No je možné, že strátiš tie peniaze, ale budeš mať v poriadku srdce. Nestojí to za to? Neznie to veľmi jednoducho. Ale niekde úplne hlboko v srdci cítim, že by to bolo dobré, keby som to urobila. Pane, ďakujem ti za to, že mi pomôžeš prejsť touto vecou. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo tvoje je kráľovstvo a moc a sláva až na veky vekov. Amen.